Čaute ľudia, ja som Menduzli a ja vás vítam u ďalšieho videa z Robloxu. Dnes si zahráme Car Avalanche. Jak vidíte, proste tu budú proste auta padať. Ja viem, úplne skvelá hra. Že proste auta tu padajú. Dobre, náš cieľ je sa aspoň dostať hore vôbec. Abo do polovice, lebo už som to trošku skúšal, ale mával som problém, pretože more auta tu stále lietajú. Dobre, poďme teraz. Poďme teraz. Joj. Nie. Tu kde som? Ja som bol v tom aute, mi chceš povedať. Dobre. Dobre, dávaj, rýchlo, ideme. Dobre, nie! Auto, krabicu! Nie! Dobre. Pane Bože. Auto? Zastiahnu. Dobre. Ste žlté obrovské auto. A more paleta tu. No poďme. Bomba! Dávaj, hore, rýchlo. Rúžové auto. Ono sa zaseklo. Nie! Nie, však som sa nedotkol! Kámo, nie! Však ty... Nie, kámo, však prestaň. Už. Oho! Jak? Stoj! No! Mohla ma proste malá krabica drbnúť na zem. Dávaj hore, rýchlo. Stena! Bomba! Dobre. Akože poviem ti úprimne, túto hru nehrá veľa ľudí, hej, jak 200, čo teraz ja hrám. Že tak 200 ľudí to hrá, ale akože fúha. Ja neviem, kedy mám ísť tu, proste auta iba padajú! Dobre. I krabice už! Do prdele! Auto! Krabice! Simpson, Homer! No, dobre. Dobre, sme za stenou, máme 2 minúty. Kamo! Stoj! Dobre, kamo, my sme také pri polovici. Tu polovica asi. Ale more, keď auta budú padať, už aj bomba tu je. Ja neviem, kedy mám ísť, kamo. Kedy mám ísť? 4 auta teraz tu lietajú. Super! Stoj! Do prdele! Stoj! Do prdele! Však stoj! Kámo, ja som taký na začiatku. Bok! Druhá strana! Kľučkujem, jak futbalista. Hop, čip. Ľava, prava. A ideš. Auto! Nie! Rýchlo zastieru. Dobre. Pôjdeme po pravej. Nie? Teraz po pravej. Skačem. Palety! Auta tu lietajú! Ale kamo! Dobre, sme tu. Som tu, dobre. Dávaj hore, rýchlo. Dobre. Nie, stoj! Auta tu lietajú stále! Dobre, paleta! Dobre, preskočila ma našťastie, ale... Furt tu auta lietajú! Čo? Tu mi niečo spadlo, ale... Stoj! Auto! Obrovské zelené auto! Modré auto! Krabica s autom! To si dúfam prdel robíš, no, ty kokos. Idem bok. Risk je zisk! Dávaj! 20 sekúnd!
Žan, nehaď mi tu veci! Cigán. Jo! Poď! Poď! Ja tomu nemôžem uveriť, že my sme to dali. Kámo! Let's go! Dali sme to. Hneď na prvý. Aha, to je teraz o dosť ľahšie, až kým toto nie. Nie, kámo, už to začína. Paleta. Auto. Dobre. Ale počkaj, čakaj. Zelené auto! Stoj! Dobre. Ideme po kraji. Kraj je možnosť, kraj je cesta. Auto! Ďalšie auto! Po kraju. Auto! Stoj! Dobre. Nie! Paleta, nie! Auto, dobre, som tu. Sme tu. Idem hore. Kašlem vás. Ja vás kašlem. Bomba odstrelila ma! Stoj! Však... Stoj! Stoj to Stoj! To si... Stoj! Kamo! Tak tebe... Stoj! Ty si taký tak stoj! Idem. Stoj! No, hurá! Ale nemôže auto! To si... Super! Však ty... Keď taká paleta ma tu trafí, ja sa tu prizabijem na mieste, fakt. Ale nie, krabica ma trafí do... Kamo! Dosť ti vravím. To si... Máš šťastie. Ale paleta! Dobre. Idem... Kamo, my sme naspäť. My sme... S paletou. Štyri auta predo mnou. Úplne klasika, kamo. Opatrne. Však som už tam bol! Stoj! A choď. Ty suka! Ty však ma už tam pustí! Do Stoj už! Tak. Však stoj! Však som už dávno bol v polovici! Bomba! Postav sa rýchlo! Davaj! Do S touto hrou! Kamo! Však sa postav už! Suka! Kamo... Ja tu z vás... Nemám nervy. Ja som úplne kľudný, kamo. Lenže tu padajú krabice, auta a palety posraté. Dobre, však som na začiatku! Suka! Kamo. Mám C4 tu aspoň. Dobre. Môžeme to smejkovo prankovať, kamo. Dostanem... Ha! Prestaň! Už! Ha! Hia! Hua! Hichuan! Ha! Ja som sa nedotkol, kamo? More džube? Trafím niekoho? Rúžové auto?
chod riti. Krabica, chod riti. Auto, do riti choď. Stoj, stoj, ty sukin, Stoj! To si robíš dúfam. Však som bol do polovice, ale ma na druhú stranu, ty Ja... Však stoj! Auta tu letajú. Hoj, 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 huja, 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 huja. Urari, rira, rirururere. Tak. A som... Stoj, stoj! Oplážiš sa. 2 bomby tu boli. Spaleta, super. Ty suka! Retard! S paletou, s prostou, do Stoj! Však stoj! Kamo! Dobre, kamo. Ja ti vravím. Kamo, tu nás som skončil proste. Ľudia, ak sa vám toto video páčilo, tak nezajte dať like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Prosím, nech ma ešte prejde tu na auto. Auto, prejdi ma. Teraz som tam. No, vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.